Zdravím všetkých, moje meno je Peter. Chcel by som vám odprezentovať obchodovanie na Forexe pomocou metodiky Price Action. Pár slov o mne v krátkosti. Obchodujem od roku 2011, niekedy v roku 2012-2013 sme sa dali dokopy Forexovo s mojím kolegom Petrom, s ktorým dodnes obchodujeme. Počiatky boli ťažké, vyskúšali sme si hádam všetky timeframey, všetky indikátory, ktoré sú dostupné v platforme. Nakoniec v roku 2014 sme sa stretli s pánom Tomášom Vobožilom. Ja ho pozdravujem touto cestou, ktorý nás v podstate mentoroval a zaviedol do zákulisia tejto obchodnej metódy Price Action. A toľko na úvod, poďme rovno k veci. Takže ja som si pripravil takýto krásny obrázok, kde mám znázornené signálne vstupy svieček, ktoré používame na vstup do obchodov. Je to formácia Harami, Engulfing, Pin a Star. Toto sú všetko longové vstupy, shortové sú vice versa. Ďalej používame vlastne nejaké patterny, nejaké obrazce ako pre obchodovanie a jedná sa hlavne o tieto, ako je dvojitý vrchol, dno, hlava, rameno, prípadne vlajku radi obchodujeme, alebo nejaký trojuholník, klesajúci, rastúci. Dobre, tieto obrázky mám ináč zo stránky www.babypips.com, kde sú rôzne ďalšie iné teoretické informácie ohľadne obchodovania. Dobre, poďme rovno na grafy. Dneska som zasadil tento jeden obchod, tento engulfing. Vlastne uvažoval som nasledovným spôsobom. Cena po minulom týždni otvárala gapom nad touto silnou úrovňou supportu, čo otvárala tu, zatvárala minulý týždeň tu. A ten nárast tej ceny pekne pokračoval v rámci celého dňa. Tu si môžem zakresliť takúto peknú trendlineu, od ktorej sa vlastne cena tohto engulfingu odrazila a spravila vlastne close tej sviečky spravil ako keby nové high, čo sa týka closeov, a tu som v podstate nastúpil do toho obchodu. RRL volím väčšinou 1:1, prípadne mierne pozitívne. Tento obchod dopadol celkom dobre. Spravil som obchod na engulfing aj minulý týždeň, a to tu. Ja to teraz takto zmažem, aby som vám to mohol ukázať, že prečo som vlastne vstupoval na tento engulfing hore. Keď si zmenším graf, tak som prehnal, tak vlastne by som si mohol nakresliť trendlineu niekde tu, kde vlastne vidím nejaké body, kde sa tá cena dotýka tej trendliny. A to vidíme povedzme tu a aj tu. Čo bol v podstate pre mňa nejaký pekný signál do vstupu, kde ten engulfing, ktorý som zobchodoval, sa oprel pekne o túto trendlineu. A taktiež, ako vidíte, vytvoril sa tu taký malý support na hodinovom timeframe, je to asi 6 sviečok a tento engulfing vlastne prerazil ako keby ten maličký kanál smerom hore. Toľko asi o tomto eure. Momentálne si myslím, že budem čakať, kým sa vytvorí nejaký pekný signál, buď to na tejto trendline, kde sa vlastne
cena dotýka tu a tu, hej? A ona by sa mohla ešte niekde tu. Ak tá cena dorazí vlastne sem a odrazí sa od tej trendline smerom hore nejakým môjim platným signálom, či už pin alebo engulfing, tak opäť vstúpim do obchodu a budem longovať. Pokiaľ tá cena prerazí túto trendline a pôjde smerom dole, čiže sa mi nevytvorí žiadny signál pre vstup do buyu, tak pravdepodobne budem očakávať, že niekde na tejto úrovni, čo je asi podľa mňa prvý nejaký významnejší support pre cenu, sa opäť môže vytvoriť nejaký signál, ktorý by mohol byť priaznivým vstupom do longového obchodu. Pokiaľ sa tak nestane, tak ešte stále nehádžem flintu do žita, jak sa hovorí, ale ja si zmenším trošku zobrazenie a keby som si nakreslil opäť ďalšiu spojnicu týchto minín, ktoré pekne rastú, tak v podstate túto zmažem, nech nás to neruší. Tak vlastne tá cena by mohla doliesť v podstate až niekam sem dole a odraziť sa v podstate od tejto trendliny smerom hore. So do okolností by to mohol byť kľudne aj tento nejaký support spolu s týmto. Čiže toto je v podstate môj výhľad na euro. Ešte by som vám ukázal nejaké ďalšie obchody, ktoré som spravil minulý týždeň. Zoberme si, povedzme, Libru. Tá bola celkom vydarená. Takže tu som videl peknú rastúcu štruktúru, kde som si nakreslil takto spojnicu, momentiček. Áno, tuším, že tu som videl niečo takéto. Čiže tá cena v podstate pre mňa bola tu. Toto bol vlastne ďalší nejaký signál do vstupu. Tu vidím takýto klesajúci pin, ale to ešte pre mňa nebol celkom dobrý vstupný signál, nakoľko tu bol silný prepad, alebo teda silný, bola to silne klesajúca sviečka a až tento engulfing bol pre mňa nejaký impuls na nástup do longu, ale toto není najkrajší engulfing, to je už skôr taká len malá zelená rastúca sviečka s trošku vyšším knôtom hore ako dole. Tuším, že tu som v podstate, tá situácia sa mi páčila, preto som do toho obchodu išiel a tuším, že na menšom timeframe na M30. Tu som sa asi nemal takto prepnúť. No dobre, nebudem to teraz hľadať. No, toto je ten obchod. Bohužiaľ, trh išiel hneď proti mne a inkasoval som plný stop loss. V zápäti na druhý deň vlastne som uvidel pekne tento support, o ktorý sa viackrát oprala cena. Tu sa vytvoril pekný engulfing, ktorý vlastne ako keby preťal spojnicu týchto vrcholov. Hej. Tá cena vlastne sa vrátila na tú spojnicu, z tej rezistencie sa stala vlastne ako keby support čiara a pekne flipla, sa odrazila od nej a uzavrela vlastne ďalším engulfingom. To bol pre mňa vlastne signál na ďalší vstup.
A ten take profit som si v podstate nastavil podľa tejto spojnice, týchto vrcholov, ktoré sú tu. Takto. Čiže take profit som si dal niekde tesne pod túto rezistenciu. Tak a môj prvotný stop loss bol vlastne niekde na tejto úrovni pod tou vstupnou sviečkou. Samozrejme v priebehu tejto sviečky tá cena sa pohybovala niekde tu, keď sa vyhlasovala akurát červená štatistika na Libru. A keďže som nevedel, ako to dopadne, tak vlastne som si ten stop loss priškrtil na break-even s tým, že teda buď tá správa pre mňa dopadne pozitívne, alebo nie. Našťastie dopadla pozitívne a takisto aj ten obchod. Ďalší vstup, ktorý som vlastne videl, bol tu, kde tá cena opäť v podstate ešte stále bola platná, čo sa týka nárastu. Tuto vidím vlastne nejakú úroveň supportu, od ktorej sa pekne odrazila týmto malým pinom. Ona vystrelila tá cena celkom rýchlo, za krátky okamih tam spravila nejakých 25-27 pipov, avšak potom prudko začala klesať dole a z toho dôvodu som vlastne ten môj prvotný stop loss, ktorý bol pod tou vstupnou sviečkou, posunul na break-even a tam som vlastne ten obchod aj uzavral s tou nulou. Dobre, takže toto boli asi všetky librové, ktoré som spravil minulý týždeň. Bolo ich viacej, ale bohužiaľ nielen obchodujem, ale aj podnikám a som pracovne vyťažený. Spravil som minulý týždeň aj obchod na NZD USD, ktorý dopadol stop lossovo. V podstate tu som videl takéto pekné nejaké RHR-ko. Čiže tu je prvé rameno, toto bolo moje druhé rameno a to není dobre zakreslené, ja to zakreslím na novo. Skôr takto. Áno, pardon. Čiže tak, áno. Toto bolo moje prvé rameno, tu bolo to maličké druhé rameno a toto bola hlava. A tu v podstate nastalo akože potvrdenie formácie RHR. Bol to vlastne falošný break dole, on sa vrátil, ale len po výšku toho maličkého ramena, čo som si zakreslil. A tu na tejto sviečke vlastne vidím cenu, ktorá sa snažila preraziť hore, avšak bola silne odmietnutá a uzavrela pod touto RHR čiarou. A to bol pre mňa vlastne platný signál na vstupu do shortu. Bohužiaľ, nevyšlo. Dobre, ďalej tu mám v podstate ešte nejaký obchod na Euro GBP. Ten sa mi vydaril celkom pekne. V podstate som si zakreslil tento kanál na H1-kovom timeframe. Je to taký pekný klesajúci kanál, kde vlastne som uvidel túto krásnu sviečku pin smerom dole, kde nad ňu som si nastavil stop loss a niekde nad spodok kanála vlastne
nad túto úroveň, kde sú tie predchádzajúce lowka, tak som si nastavil take profit. Hej. Tento obchod pekne vyšiel. Vidíme aj ďalej, že ako pekne tá cena akceptovala tento kanál a pekne sa odrážala od stien toho kanála. Ďalším takým obchodom, ešte som tu mal AUD Japonec. Tu mám červenou nakreslenú takú nejakú trendline, čo sa týka nejakého dlhšieho obdobia. A táto trendline bola tuto prekonaná. Tá cena prudko začala padať dole. Spravila malú korekciu vo forme v podstate vlajky. Tu. A ja som na vrchnej strane tej vlajky vstupoval smerom dole na signál PIN. Tu. Stop loss som si dával nad PIN a take profit nad spodok tej vlajky. Tých obchodov bolo viacej, ale to je asi všetko, čo vám teraz odprezentujem, aby to video nebolo nejak hrozne dlhé. Ďakujem vám všetkým za pozornosť.